Ešte si ja pohár vínka vypijem. Ešte si ja pohár vínka vypijem. Od večera do rána musím. Čo to dá? Ben Johnson musíte, to je rýchle. Veš, koľko vládeš. Výborne! A ešte už za seba, nech ťa ťaha. Za seba, tak. Za seba, nech ťa ťaha. A poď na mňa. Poď, výborne. Na mňa. Stále za seba, za rukav, tak. Teď! Dobre to bolo. Všetko dobre. A jeden je ešte odpískrát normálne na terč. Daj, dobre tu nemá plný na jednej strane. No, tak išla zo šipu. Teď! Pochvál.